Bus! Klačap. Yes! To piče, ale už sme spätli 2K na 1K bonus, no ale dobre, lock-in. To musí byť dobrý bonus, ale. To piče to mohlo vidieť. Ridrik. Ľao. Pod zlaté. OK, 2 poty, počkaj, dobré multi. Počkaj, dobré multi prosím. Alebo ďalší pot. Teraz multi. Daj mi tamto multičko chlapské, poď. Multi. Jo, ja som 5. Not bad. 1,5. 2, OK, bang, ale počkaj. OK, sme back, low key. Shack it. OK. Neoblesky. Dobre, litrový bonus, bang. Potrebujem juicer. Včera to ma to sklamal, dneska juicer ako kokova. Kámo, inak aj street za 1000 minút. Oho! Ostem? OK. To je jedno. Sem. Bang na lepie! Bang! OK. Ja som to vedel, chlapi. Treba trošku taký collecting day, chápeš? Trošku nakrmiš automaty za týždeň a potom si to tam vybereš, vieš, naspäť. Pohodička. Chlapi. Proste, musíte byť trénovaný profík, no. Ajajaj, not bad. O, bonus! Počkaj, môže byť super, chlapi, Prosím, super, a to je 10 000 boláčový bonus. Prosím, bonus. Dajme tam, bonus. Alebo ďalší connection spot, nech sa to vybuilduje. Jackie, bonus, prosím. To je v piči, chlapi, no dobre, lock-in, musí to byť tento goated bonus. Lock-in. Do piči, dead spin, to sme nechceli. To je v piči, aj to v piči. Musí byť goated, fakt, že spins. Zlaté. Poďme modré. Ó, kurva. Poď. Queenie. OK. Esa. Toriči. Málo. Esa dopredu. Dobre. Zlaté dopredu. Yes! Ešte niečo. Jackie dopredu, prosím. Yes, Jack! Queenie, možno. To je tá. To piče, málo! Tam to je veľa, to je možno dať na spin. To nie, to je veľa. Je tak 10k doľačový bonus, vieš? Je tam! Ahojte chalani, ak ste ešte nepostredali, tak na Discorde rozdávam cez 20 000 doláčov každý mesiac pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov za $1. Joinite discord.gg, lomitko otocky, alebo kúknite stránku zjanverewards.com. Lock-in. 7 spinov, chlapi. Toto musí byť ono. Dead spin. Čo dead spin na prvá? Do piči, musí už trafiť. Sharks. Kingy, kámo na... Kingy? Esa dopredu, alebo Kingy? To piče, chlapi, to nevyzerá dobre. Fú, Esa, prosím. To je tak, Jackie dopredu. Zelené sú? Bang, 4K! Zelené! Zás! Choď preč! Kto neveril? Vybúsny. Je to tam. Kamaráde, vy hovoríte profíkovi niečo. Vy profíkovi, kamaráde, niečo rozprávať. Maxima, poďme. Ti si mi? Aha. Zlaté. Poďme, last minute. Not bad, chlapi. Not bad. 2K. Skúsim to. Čet 1 alebo 2. Mid. Ako dal to 2 spiny, mid je kokot, ale dobré, že za to.
No to nemáš happy? OK, tak musím maxnúť to. Ruka by na ňu Goraty. Estička Šarkos. Traf. Joj. Za 5. A dám ešte jeden, kámo. Či nie? Bolo to taký warning sign? Daj mi. Ojajaj, sme piči. Jebať. Not bad chat. Ty kokot, bonusa, back to back. Back to back chat. Jackie Su, dajme back to back. Dajme in. Dajme back. Bonus. To chase za skurvený nick. Chceš dopadnúť tak, že budeš mať kúty a točiť 10 centovky? Ale nie. Dobre. OK. Ja som niekedy úplne že míno, neviem, vieš, či to pochopia taký humor, ty oni. Podľa mňa nie. Do piče. OK, revolveros. Potrebujeme tie revolveros. Kámo, tieto sú úplne, že nightované, že proste horia. Ritrigos. Skurvený. Si taký. GG typek na lote. GG Smurfer tu je. Dovolte ešte ľahké revolveros. OK. Len teraz sa ešte jednou OK, si jednou trafil obidva sa retrigu, víš? To je dobré? To je dobré? Máš tu 15 tam traf. A budeš si tu 15? 10 kolo 15, poď. OK, 39x, ale nie je zle vôbec, to je liter back. Poď, čo? Ja mám kokot skoro ne. Plus 3 spiny. Mám multi a kokot, čo toto môže byť ono? Toto môže byť ono. Poďme. Trepky, revolveros. Ďalekohľady. To mohol byť. Ďalekohľady. Piče, ale potrebujem iba revolveros. No, tam bol chlapský, ale. OK, retrik ďalší. Zaujímavé. Tam bol najprv, samozrejme, a potom revolveros. OK, to môže byť ono. To môže byť ono, chlapi, určite. Čo? Glitter, no. Retrik, revolveros. Retrikos, revolveros, zelený, modrý. Čo si debil? Modrý. 4 je málo. Na kokot. Prosím, to piče. Kámo, to koľko tej spinov mi tu jebne. Tu mám nejaký jeden poradný bonus. No, zelené sú, červené by mohli tiež byť, červené trepy, revolver. Červené a revolver. Revolveros. Poď, buildujte multi, kde si nepoje. Poď. Ešte. Málo. 5 litrov. To nie. Blbo. To je vždycky. 6, no. Mid. Za 1? No nie. OK, 30 doma. Not bad chat, not bad. Boss! Pomaň! Teraz si si... Dal som do Sally 15, a keď pôjde, o euro hore ťahám, ale sa minút to... Čo? Letíme vysoko, kráľa aj soko, ľúbim sladké bounty koko. To čo ak Bitcoin klesol? Prečo to klesal o 2% na Bitcoin? A Ethereum kamo pumpovalo, jak blázon. Prečo Bitcoin klesá? Miniem modré. Modré multi. 1000! Kurva, chlapi. OK.
1000x. A okej, kamaška, tak to dlhší ako kadala teraz. No. Bonus! Val! Daj main. Bonus. Main, ale počkaj, ešte môže jednu ešte naviac, ale ešte toto jebnú, tento Vault. Ešte jeden. Šlo by? To bude super. Kámože, to je super bonus, ty debil, viete koľko to stojí? Viete koľko stojí? Login. Moje. Sticky dynamit by sme chceli. Nádor. Sticky dynamitos by sme chceli. Ten je nekam najlepší sticky dynamitos. XL nepotrebujeme. Potrebujeme dynamit, aby to odjebalo nejaké dole. Dynamitos. A to nič nie je dobré. Full hovno. 50-ka. Ty hovno. Ale teba zabera board. Zás hovno. 100-ka. Ty šumpa hnusná. Chcel by to nejaké tie XL spiny asi. Dynamit. No. OK, aspoň niečo odjebalo. Máme teraz XL spin, šlo by? XL spiny. XL spiny šlo by? Alebo nejaký dynamit, alebo kolektor, alebo niečo. Alebo toto vynásobiť toto. Šumpa, XL spin, prosím. To je jaká skorona kokotina, 1500 do piče. Malé kokot. To bol $5000 bonus a vy mi jebnete 1500. Vy skurvené svine.